druhý list Apoštola Pavla Tesalničanom, druhá kapitola, verš 13, meni pánovom. Ale my sme podlžní ďakovať vždycky Bohu za vás, bratia, milovaní pánom, že si vás Boh vyvolil od počiatku cieľom spasenia, posvetení ducha a vo viere pravdy. K čomu vás povolal našim evaníliom nadobudnúť slávu nášho pána Ježiša Krista. Tak tedy, bratia, stojte a držte podania, ktorými ste naučení ušli slovom a či našim listom. A on sám, náš pán Ježiš Kristus a Boh a náš otec ktorý nás zamiloval a dal väčšie potešenie a dobrú nádej milosti, nech ráči potešiť vaše srdcia a upevniť vás v každom dobrom slove a v skutku. Toľko z písma. Žijeme vo veľmi pohnutých časoch a verím, že všetci sledujeme, čo sa kde je, zvlášť na Blízkom východe, a veľmi často sa spomína, cituje politikmi Tretia svetová vojna. Nechcem samozrejme o tom hovoriť, iba pripomenúť, ako vážne časy sú, ktorých žijeme. A veľmi je dobre, aby sme sa dívali ako si ponad to všetko, čo sa deje, lebo by sme veľmi ľahko mohli aj my upadnúť do nejakej možno depresie, sklamania, čo sa, to stav, čo sa to deje a čo bude s nami. A tak sa mi trošku zdá, že aj títo veriaci v Tesalonike, mladí veriaci v Tesalonike, ako si mali určitý strach. A preto im apoštol Pavel píše nie jeden, ale dva listy v krátkom čase. My vieme, ako bol založený tento zbor počas druhej misijnej cesty, kam sa Pavel dostal z Filip, v krátkej dobe svedčil, zvestoval evanielium a určitý počet ľudí sa obrátilo. Potom odtiaľ odišiel do Berej, do Aten, z Aten do Korintu, kde pobudol Rok a pol. A v tom, v tom čase prijal také trošku nespokojné správy o postoji veriacich v Tesalonike, ktorí dostali strach, čo bude s tými, ktorí zomreli, a nesplnilo sa Pavlovo slovo, že pán rýchlo príde. A tak im napísal najprv jeden list a potom aj tento druhý, aby ich potešil potešil, povzbudil a upevnil vo viere. A myslím, že toto je hlavný zmysel a cieľ aj tohto zhromaždenia, aby sme sa upevnili, potešili, povzbudili a nelakali sa toho, čo hrozí tomuto svetu. V druhom liste máme označené určité detaily, s ktorými sa v prvom liste nestretávame a ktoré ako si komunikujú s pánovým hovorom v chráme, čo máme zapísané v 24. a 25. kapitole Evanielia podľa Matúša, aj iní evanielisti šasti zapisujú a aj medzi knihou zjavenia, kde máme niektoré tieto veci zapísané, ktoré sú v druhej kapitole. Ja som ich nečítal, bolo by to veľmi dlho a nechcem o tom hovoriť. Ale Apoštol Pavol zrejme prijal od pána zjavenie, videnie, ktoré osobne tlmočil aj veriacim v Tesalonike. A hovoril, že pán čoskoro príde. Ale tu v tejto druhej kapitole opisuje čo s tým súvisí, aká bude situácia vo svete. A Pavel videl už to obdobie, keď na Zemi bude vládnuť Antikrist. Nie v plnej moci, ale vraj tajomstvo bezzákonnosti už pôsobí. A teraz si predstavme, ak tá bezzákonnosť ktorá sa maximálne prejaví potom, keď Antikrist fyzicky tu bude a bude vládnuť, čo my máme povedať, ktorí žijeme pri konci časov? A tak sa ničomu nedivíme. Neviem, či sa vy vôbec divíte tomu, čo sa deje. Treba aj v Izraeli a e, Palestíne. A tá situácia môže byť takým spúšťom ďalších situácií. A zase. Ťažko nám je konkretizovať a napísať na časovú os, čo sa kedy deje a udeje, ale tieto slova, ktoré, ktoré Pavel tu zapísal, by mali byť a verím sú potešením a povzbudením. Ono v tých predchádzajúcich veršoch, a doma si prečítajte túto druhú kapitolu, Pavel opisuje, ako e, tento svet bude spieť k horšiemu, a čo bude s ľuďmi, ktorí si nezamilovali pravdu? Ktorí vlastne odmietli prijať Božiu pravdu, odmietli prijať Evangelium, odmietli prijať tú nádej, ktorá, ktorú Evangelium prináša. Nož tí, ktorí si oblúbili neprávosť, ako v 12. verši si čítame, tí vlastne podľahnú všetkému tomu zlu, ktoré je v tomto svete, a v konečnom dôsledku aj tomu zahynutiu v pekle, o čom píše v tej prvej kapitole: že si odnesú pomstu, večné zahynutie, odlúčenie od pánovej tváry a jeho slávy, keď príde. A potom sa obracia veriacim v Teslavnike a hovorí: Ale my sme podlžní ďakovať vždycky Bohu za vás, bratia, milovaní pánom. Mňa vždy fascinuje ten postoj Pavla k veriacim. Aj tým poslušnejším, aj tým menej poslušnejším boli rôzni veriaci aj v tej dobe, aj v tých zboroch, ktoré on zakladal, ale on ich vidí ako Bohom milovaných. Bratia, sestry, my by sme si stále to mali uvedomovať, že sme Bohom milovaní, Bohom chránený a Bohom nesený. Myslím, že som v úvodnej časti modlitby aj povedal, že Boh nás miluje väčšinou láskou. Jeremiáš to zapísal. A preto nám ustavične, nepretožite činí milosť. Pavel o tej milosti krátko píše aj v záverečnom texte. Boh nás miluje. Uvedomujeme si to, bratia a sestry. A v tej svojej láske si nás, ako sme si tu čítali, vyvolil a povolal. Chcel by som sa venovať niekoľkým tým výrokom, ktoré sú tu. Pavel zvestoval Evangelium v synagóge niekoľko týždňov, tam píše po tri soboty, ale zrejme dlhšie tam pobudol. A usviečal ľudí, presviečal, že Ježiš Kristus. Je mesiáš, ten od Boha určený. Ten, ktorý mal prísť, teraz prišiel. A ktorý dokonca, ako to aj v tom svojom príhovore hovorí, v 17. kapitole Knihy Skutkov, otváral im písma a predkladal, že Kristus musel trpieť a vstať z mŕtvych. A že toto je Kristus Ježiš ktorého vám ja zvestujem. Dokazoval argumentami, písmami. Takto je napísané. Toto píše, treba, z prorok Izaiáš. Toto píše, treba, z prorok, ktorého by sme, Micháš. Alebo žalmista. Čo píše žalmista v žalmok o tom budúcom trpiatom, trpiacom mesiášovi. A toto je on, ktorý prišiel a ktorý trpel za vás, aj za nás, za mňa, aj za teba. Aká bola odozva? A niektorí z nich uverili a boli losom Božím pridelení Pavlovi a Sílasovi i bohabojných grékov veľké množstvo i popredných žien nemalý počet. Môžeme povedať, veľká odozva na slovo Evanielia. A tu som si teraz všimol, že hovorí, boli losom Božím pridelení Pavlovi. Nie, že by Pavel bol spasiteľ, ale Pavel bol ten, ktorý zvestoval Evanielium a oni sa mu pripojili, stali sa jeho nasledovníkmi. A tu potom, keď si čítame tento text v liste hovorí, že Boh si vás vyvolil. Božím losom pridelený. To Božie vyvolenie, to Božie predzvedenie je pre nás do určitej miery tajomstvom. Ale to nás nezbavuje z odpovednosti, aby sme to evanielium, ktoré počúvame, prijali. Rovnako títo poslucháči, ktorí počúvali Evangelium skrze ústa apoštola Pavla, mali sa rozhodnúť, mali to ponúkané Evangelium prijať. Čo konkrétne? No že Ježiš Kristus je mesiáš, Ježiš Kristus je spasiteľ, Ježiš Kristus je vykupiteľ. Boh si vás vyvolil od počiatku. Ako prvotinu, hovorí novší preklad vy ste boli medzi prvými, ktorí ste v tom meste uverili, ktorí ste prijali čo? To povolanie. Boh si vás vyvolil od počiatku cieľom spasenia. Boh chce, aby všetci ľudia spasení boli. Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto alebo aby každý, kto neho verí, nezahynul, ale mal väčší život. To sú Božie výroky. To je vlastne Božia pravda, ktorú veriaci v Tesalonike prijali. To je pravda, ktorú sme aj my prijali. A táto pravda nás zachránila. Šo? No z tej večnej záhoby, keď Pavel tu píše o spasení, tak sa myslí na to spasenie či záchrana od väčine, alebo z väčšnej záhuby, do ktorej sa dostanú tí, ktorí čo? Neposlúchajú evanielium nášho pána Ježiša. Ale nie všetci tesalončania či solúnčania prijali evanielium. To však nezbavovalo Pavla z odpovednosti, aby svedčil Evangélium Ježiša Krista. Tu v tomto 13. verši hovorí, my sme podlžní alebo sme dlžníci za vás sa modliť. A v liste Rímanom seba vidí ako dlžníka zvestovať Evangelium všetkým. Lebo evanielium je mocou Božou na spasenie. A to spasenie, ktoré, o ktorom je tu reč či slovo, je výsledok posvetenia Ducha Svetého a viery pravdu. V tom 13. verši. Boh si vás vyvolil od počiatku s cieľom, so zámerom, aby vás spasil. Bratia a sestry, Boh si nás vyvolil, aby nás spasil. Spasil od večnej záhuby. Spasil od pekla. A preto sme tu aj dnes večer, aby sme mu za to Poďakovali. A to sa udialo ako? Hovorí, že posvetení ducha. Peter píše v prvom liste na začiatku, že sme posvetení duchom. To slovo posvetenie znamená oddelenie, odlúčenie, rozdelenie. To je akoby úloha Svetého ducha pred obrátením, ktoré vedie k obráteniu. Akým spôsobom? Pán Ježiš o tom hovorí, že keď duch svätý príde, on bude usvedčovať svet z ich hriechov. Aby sme poznali, čo vlastne je hriech, potrebujeme pôsobenie Svätého Ducha, skrze Božie Slovo, a potom bývame oslovení, usvedčení, obvinení z hriechov ako dôsledok obvinenia alebo pocitu tej viny, že sme sa prehrešili voči Bohu a že sme hriešnici, kajáme sa. My sme sa kajali. Bez pokánia nie je to obrátenia, nie je to spasenia. Ak sa nebudete kajať, zahyniete a oni, ako oni všetci, pán Ježiš pri jednej príležitosti povedal. A tak Duch Svetý takto pôsobí na svedomie, na srdce človeka a zároveň mu zjavuje aj pravdu. Čo je pravda? Pravda je o mne, že som hriešník a že som stratený a že potrebujem spásu. Pravda je, že Pán Boh ma miluje. Pravda je, že Pán Boh poslal svojho syna Ježíša Krista, aby zomrel na Golgotskom kríži kvôli mne a pre moje spasenie. Viera v pravdu a v konečnom dôsledku ja som tá cesta, pravda i život. Viera v Ježíša Krista nám prináša spasenie. Nie pre naše zásluhy, z dobrých skutkov, zo so skutkov zákona sme spasení, ale z Božej milosti vierou v Ježíša Krista a hovorí ďalej 14. verši, k čomu vás aj povolal. Pán Boh vyvolil a potom aj povolal. Aby ľudia aj v našej dedine mohli byť vedení Božím duchom k pokániu a k poznaniu pravdy alebo k viere v pravdu, tak potrebujú počuť evanielium. A práve skrze evanielium boli tesalničania povolaní. Veľmi veľa sa v teológii debatí o takzvanom Božom predurčení, predestinácii, Božom vyvolení a o Božom povolaní. A vždy si spomíname na brata Williama McDonalda, učiteľa, ktorý nám to tak názorne ukázal, ako to znamená. Treba, keby tu nad na, našimi dvarmi vonku, bol, bol nápis povolaný. Každý môže zísť, všetci sú povolaní. A tí, ktorí poslúchnu hlas Evanielia a vojdu do tejto miestnosti, z druhej strany je napísané vyvolený. Jednoduché pochopenie tieto, tejto pravdy, Božie povolanie a vyvole, vyvolenie, a nemusíme sa nad tým trápiť. Nás evanelium povolalo. A my sme evanelium prijali a stali sme sa božími vyvolenými. K čomu nás povolal? Aby sme nadobudli alebo získali slávu nášho pána Ježiša Krista. Nadobudnúť, získať. On sám povedal, idem vám pripraviť miesto. A keď pripravím, prídem a vezmem si vás, aby ste boli tam, kde som ja. Keď budeme hovoriť o nebi, nemôžeme nehovoriť o tom otcovom dome. V dome môjho otca je veľa príbytkov. To je tá nebeská sláva. Kde je Boh, tam je sláva. Kde nie je Boh, tam je peklo. A skrze evangelium sme boli povolaní do tejto slávy nášho pána Ježiša. Veľmi často pri pamiatke o tom hovoríme, že on je popravici Božieho majestátu, veličenstva, slávy. Používame, by som povedal, také dosť bežné slova, aby sme aspoň trošičku pochopili, hoci tak málo chápeme, čo je to nebo. Ale to najkrajšie v tom nebi, nie sú tie zlaté ulice a neviem, perlové brány, ako je to aj v knihe zjavenie opísané, ale že tam je sám pán Ježiš. A tam je náš nebeský otec. A my budeme prebývať v jeho sláve. Veľmi často spájame myšlienky o Božej sláve aj cez ten verš, kde je zapísané že Všetci ľudia zhrešili a utratili Božiu slávu. Čo sa kryje za tým výrazom utratiť Božiu slávu? No proste stratí to spoločenstvo, ten vzťah so živým Bohom. A to sa udialo prednostne v raji, keď človek odmietol poslúchnuť Boha. Bol vyhnaný z raja, bol oddelený od tej slávy, strátil tú slávu. A vierou Ježíša Krista nadobúdame ten vzťah, a vraciame sa do slávy. Až do tej plnej slávy, keď pán Ježiš príde si pre nás. Tešíme sa na to, bratia a sestry. Veď o inom by sme pomaly a nemali rozmýšľať. Dnes som sa krátko rozprával s bratom Pavlom Cimermanom. Medzi inými pozdravuje. On má 89 rokov, ale ešte mu to slúži. A tak sme si trošku povýprávali. A hovorím, ako sme tohto roku vyprevadili piatich veriacich z najbližšieho kruhu. Hovorím, ale aj my sme tu pomaličky blízko odchodu do Slávy. A na to sa tešíme. Na splnenie tej blahoslavenej nádeje. No ale pokiaľ ešte tu zostávame na tejto zemi, Pavel má pre nás slovo potešenia, povzbudenia a hovorí im. Tak teda, bratia, stojte a držte podania, ktorými ste naučení už či slovom a či našim listom. Stojte. Buďte pevní, nepohnutelní, ako to v liste Korintianom Pavel píše. Stáť. Veľmi ľahko sa môžeme dostať do nejakého takého pomikova, byť unesený nejakými vlnami filozofie tohto sveta, aj moderného kresťanstva, je možné a dnes cez internet tak ľahko môžeme padnúť pod vplyv. Koľkokrát nájdem krásne články, veľa dobrých, múdrych vecí, ale vždy to zakončí pri tom štvrtom prikázaní. Ak toto prikázanie budete zachovávať, tak nemôžete byť spasení. Hodinu čítať sa nakoniec jedna veta. Musíme byť veľmi pozorní. Aby sme neboli oklamaní. Stáť pevne na základe, ktorým je Ježiš Kristus. A držať sa. Tu píše podania, niektoré preklady hovoria učenia. Inými slovami, to, čo sme vám podali, buď úsne, pokiaľ tam Pavel osobne bol, alebo listom. V tom prvom liste im veľa krásnej veci napísal, povzbudil, potešil. Držať sa ale aby sme sa mali čoho držať, musí, ma, musíme to mať v ruke. Aby sme sa mohli držať Božieho slova, tak musíme poznať Božie slovo. Musíme ho čítať, musíme ho študovať. Ak chceme poznávať život pána Ježiša, tak musíme študovať Evanielia. Hovorí, a on sám, náš pán Ježiš Kristus a Boh a náš otec spája, Prakticky aj v tomto texte sme videli Svetého Ducha, vidíme Otca, vidíme Syna, to tajomstvo Božej trojedinosti, ktorý nás zamiloval a dal väčšné potešenie. Väčšné. Čokoľvek je z Boha, prakticky je väčšné, lebo Boh je väčší, jeho láska je väčšia, jeho potešenie je väčšné. A vzťahuje sa aj na ten večný život v jeho sláve. Dal nám aj dobrú nádej v milosti. Tá dobrá nádej. V liste Rímanom Pavel dosť o nádej píše. Tiež v liste Židom máme veľa o nádej zapísané. Už by sa hádam vedeli aj opakovať, čo je to nádej. Vie volať to moju tú frázu. Túžobné očakávanie toho, čo nám je zasľubené. Túžobné. Viete, keď máte nejakú túžb, po niečom túžite, všetko by ste urobili, aby ste to získali. Alebo túžite po svojich deťoch, alebo po svojich vnúčatách. Tak radi by ste ich videli, rozmýšľate o nich, preberáte situácie, keď vám s nimi bolo pekne. Túžime po niečom. Ale naše túžby sa nesú vyššie, ako sú tu pozemské veci. A tak keď aj prichádzajú takéto veľké, e, veľké e, akoby, e, vlny v tomto svete, nepriaznivé vlny, my sa na tie vlny chceme pozvihnúť v našich túžbach a dívať sa na tú slávu, do ktorej nás povolal nás nebe, náš nebeský Otec, náš pán Ježiš Kristus, ktorý je sám tou živou nádejou. Hovorí, nech tento Boh, ktorý vám to všetko dal, vás ráči potešiť, vaše srdcia a upevniť každom dobrom slove a v skutku. Tento záver, ktorý častokrát Pavel uvádza, nás zavezuje k aktivite. Očakávanie, práve očakávanie, nie je v pasivite, ale v aktivite nám zaslúbili cez víkend mladší syn s rodinou, tak moja manželka už má agendu, čo všetko musíme urobiť, aby sme ich pripravení privítali. Niekedy sa stalo, že nás prekvapili deti, ale väčšinou je to príprava, očakávanie, túžobné očakávanie. A tu Pavel zdôrazňuje, ako je dôležité aktívne očakávanie dobrom slove a v dobrom skutku. A teraz si každý z nás položme otázku, respektíve dajme aj odpoveď. Čo odo mňa Pán Boh očakáva, aby som hovoril? Pomlčka. A čo iné, aby som šíril evanielium ľuďom, s ktorými sa stýkam? a aby som konal dobré skutky, ktoré pán Boh už vopred prihotovil, aby som v nich chodil. A zase Duch Boží nám vždy ukazuje, čo máme, čo môžeme vykonať pre Jeho meno, pre Jeho slávu. A tak buď vôľa tvoja. Rozmýšľajme, pýtajme sa, čo je Božia vôľa, tá dobrá, užitočná, pre mňa, pre teba, ešte tých pozostalých dňoch, ktoré budeme žiť na tejto zemi. Môže to byť jeden, môže to byť sto dní, na tom nezáleží, ale aby všetky tie dni boli charakterizované alebo vyplnené tým, tou aktivitou dobrých slov a dobrých skutkov, ktoré budú na oslavu nášho pána, na potešenie a na povzbudenie všetkých nás. Amen. Amen.